číslo 1, Ivana Dunečková, Vánoce na Moldavo, 18 rokov, Moldavá modrovka kráska, 170, 4 cm vysoká, míry 87, 59, 87. Číslo 2, Karla Nedelová, Trenčianska Turná, 20 rokov, hnedováska, hnedovoká, 170 cm vysoká, s mierami 84, 60, 90. Číslo 3, Adriana Zagrapanová, Romšen je 22 rokov, hnedovlasá, hnedovlasá, 170 cm vysoká, míry 88, 61, 89. Číslo 4, Natália Dubravková z Novej Dubnice, 21 ročná, 173 cm vysoká, zelenoká blondýna s mierami 86, 60, 89. A už tu máme číslo 5. Nikola Slováková v Zimnice pod Javorinou, 19 ročná, 169 cm vysoká. Zelenočka blondiavá, 82, 55, 84. Veľké srdce. Viviana Reáková, Sobohov 17 ročná, nedovláska, nedohočka, 169 centy, je mi 91, 60, 89. Dámy nám prekvádzajú modely Peťo Hazarové a odbierky Količanskej. Honda Admiral, ktoré si môžete samozrejme opietať a zakúpiť aj pre svoje krásne manželky, priateľky, milenky. Číslo 7, Patricia Cikáková, Lisa Pomakino, 18 ročná prčkavica, hnedovlasá, hnedovká, 168 cm vysoká, má miery 82, 59, 83. Nuž, malá vrtka, dobre varí. Číslo 8, Žanetka Poláčková z Neporadze, 17 ročná, modrozelenorka, špinavá blondína, ako sa hovorí, s mierami 89, 62, 89. Číslo 9 má Saška Alexandra Križáková z Trenčína, 18 ročná, hnedovočka, hnedovláska, 175 cm vysoká, s mierami 85, 59, 85. Číslo 10, Marta Stará Blašková z Trenčína, 17-ka, blondiavá modrovka, 172 cm, s mierami 87, 62, 89. Nikola Vučková z Nového Mesta nad Váhom má 21 rokov, 173 cm a jej miery sú 88, 62, 89. Yeah.
No a prichádza veselá stopa číslo 12, Luisa Kulčeková, prejčíky 17 rokov, 170 cm. Hnedé očka, hnedé lásky a míry 86, 59, 87. Firma Admiral. Ďakujem.